Napíš niečo. Takže čau lidi, já vás vítám u tohoto videa. Dneska jsem na od koho serveru? Federika. Ano. No, počkejte chvilku lidi. Já jsem tam ještě měl tu ikonku o sebe. A jsem youtuber, že jo? Jo. A dneska tu budeme niečo stavať. No. Jo, no. Nejaký domček, alebo ideme hotel dostavovať? Poď za mnou. Takže najskôr ideme robiť nejakú prehliadku. Takže tu máme hotel. Ešte nedostávaný. Všetko tu máme ešte... Lidi, a já to jsem dneska poprvé, takže já jsem ho nikdy neviděl. Takže, poďte za mnou. Takže, nedostávaný hotel. A tu je pavúk. Takže, poďte za mnou. Takže, ja som sa samozrejme majiteľ. Takže, tu máme také mini hoteliky. A takže môžeme ísť ďalej. Poďte tam. Okay. Poď. Potom tu máme dom otroka. Lebo tu máme otroka jedného a postavil si dom. Poďme do neho. Má to tu pekné. Má aj sklep, taký ako keby. Hej. Takže potom ideme sa kúknúť na najhlavnejší byt alebo dom celého tohto serveru. Aby som ťa stíhal, no tak ja si dám. Aby som ťa stíhal. Najhlavnejší dom celého tohto serveru. Poď, vyleď. Kde si? Tady. Takže máme tu dva chody. Jeden je takýto premakaný na taký vchodík. Ako sa dostanete do mojej kancelárie, samozrejme tu je Andex napísané. Ešte to nie je dosť dostávané. Môžete vidieť, že to nie je dostávané. Poď. Tu, keď pôjdeš sem, poď. Tak, toto je vlastne môj sklad. Vidíte, že sa to dá zavrieť. Kajte. To je nič. To je príkaz v command bloku, to si nevšimajte. Takže diváci, kúkajte sa na tieto dvere, hej? A kúkajte. Samozrejme si to. Takže, tu sú command bloky a tu mám posteľ. Poďte hore. Tu je moja Andex Gamings no, ideme, poďme. Hore mám ešte zombíky. Daj lomeno písmu, no. Ne, nechce sa mi. Samozrejme, že ešte toto nie je dosť dostávané. Samozrejme, veď sme to stavali iba dneska. Takže. Toto je moja telka. Ježiši. Daj písmu, aby ti to pomohlo. Toto je moja telka. Veľká, čo? No. Tu mám kuchyňu a to je všetko. A teraz ideme postavať tomuto domček. Že jo? Tak pokud mi postavíš nejakej dobrej. No ja neumím dobre stavať. Ja taký no. Jaký taký domček postaviť? Alebo ty budeš bývať v hoteli, nie? Okay, jo, ale tak uděláš mi nějaký youtuberský pořádnej téma. OK. No, dneska pôjdeme, čo budeme robiť? Neviem, dělat studio. Mohli by sme urobiť nejakú miestnostku na testovanie tohto... Já mám nápad. Poďme urobiť nejakú miestnostku, kde budeme testovať tieto bloky, čo mám v ruke. Komandy? Jo. To je dobrý nápad. Tak počkajte. Poď za mnou. Robíme to niekde v podzemí. Bude to dosť veľké, hej. Bude to dosť veľké. OK, ja dám jenom... Tak tady dáme tak a teďka dáme... Ne, ja už to označujem, kámo.
Já vím, ale já chci, aby se tam nikdo nedostal, chápeš? No tak tam dám víc, co ne? Bariéry. Ne, tady toto. A tady jenom takhle. Tady, a značky. Se to ničí. Nějaké takové to může být, ne? A tam, jak to chceš jako udělat? No, že tam budeme, potom urobíme podlahu. Len počkaj, znič tieto levitujúce stromy. Jo, zničím to. Já hnedka. A toto bude takéto, hej. Já urobím tieto steny. A já udělám asi podlahu, no. Jo, udělej podlahu, ale tak, aby to bylo osvětěné, hej. OK, takže glowstone. Že víš, že tu bude sklo na této vrstve a na druhé vrstve bude láva, víš? OK, tak to Tak uděláme lehko. Bude i 2 vrstvy. Já to udělám, já to budu rychleji rovnou. 155, do prdele, já jsem to zle označil. Já to udělám za tebe. Počkej, tak to uděláme rychleji, ne? To udělám, nedělej to, já to udělám. Tak, hotovo? Samozřejmě diváci, že to robíme cez plugin WordEdit, cez čo iné by sme to asi robili, však. Já nevím, jak se řekne. Počkať. A ty si tam už dal hlavu? No, kámo, už jo, no. Tak počkaj, já tam dám sklo, hej. Já to udělám rychle, já to udělám. Tam ty si tam nedal všade lávu. Dal jsem to. Jo, ok, ale tieto malé lietajúce ostrovičky, čo sú tu, ako je tá láva, tak to zničme, hej. OK, no. Tak se trochu tam budeme bavit. No počkaj, ale zober si radšej kýblik lávy, aby sme tam mohli dať tú lávu. Keď to ničíme. Som hnus. Kamo, daj tam ešte raz tú lávu, hej. Keď to zničíme, tak tam daj ešte raz tú lávu, hej. Jo. Ja tam dám ešte raz to sklo. Sorry, že to takto zdržujeme, ale sú tu tieto hnusné letajúce ostrovičky, ktoré nechceme. Však. Ale já za chvilku asi budeme muset končit, protože mě už se za chvilku vypne počítač. Tak proč si ho nenabiješ? Protože ho mám na nabíječce, aha. No prečo by sa ti mal za chvíľu vypnúť asi? Protože za chvilku se vypne natáčení, víš. Proč? Já to mám jenom na to, víš. Na 10 minut. Aj, ale to nevadí. A koľko natáčame? 8 minut už. Aj. Ale vidí určite part druhý. Za chvíľu však. Jo, hnedka. Hnedka bude, hnedka se to začíná. Jo. Už to máme? Ne, ještě tu. A lidi, myslím, že z prvního dílu by to mohlo být všechno. A snad se vám to líbilo a čau čau.